Čaute, je 24. apríl, 10 stupňov dneska len, no a toto bude len také krátke video vlastne o tom, že konečne som sa dočkal nejakých plodov alebo respektíve kvetných pukov na mojich jabloniach, ktoré som vrúboloval cca 2 až 3 roky dozadu, teda konkrétne tento, to by malo byť odroda Golden Delicious do plánky, takže uvidíme, toto by mohli byť žiliajúce jablčka. No a čo som veľmi prekvapený, to je táto jabloň, konkrétne odrodu neviem, ale mohlo by to byť nejaká dobrá odroda z nejakého ovocného sadu zo senca, no ale zaujímavosťou je, čo mu nechápem, pretože tento rok bol v rúbovaní 2014, pekne vyrašil, potiaľ to mal stredník, tu som ho zrezal, v roku 2015 vyhnal tieto kostrové konáre, no a vôbec na ňom neboli žiadne puky, ktoré by vyzerali ako kvetné, tak som ho proste len zrezal a ďalej som mal v pláne vyvíjať korunu stromu. No a v tomto roku taká halúz nastala, že ak som to tu zrezal, tak vlastne z tohto listnatého puku vyhnalo nejaký konárik a na konci toho zarodili kvety, ako aj tuto. Aj tuto a vlastne nechápem tomu, takže to by mal nejaké vysvetlenie, že prečo tento strom zarodil, tak nech mi kľudne dá vedieť, čo je toto za bordel. Takže toľko. No. To je slivka, plánka pravdepodobne. Je na rok musím zrezať a zaštepiť, no bo vlastne to je už čtvrtý rok. Nemala ešte kvety. Tuto tiež na mojom pokusnom strome bude už čosi tiež nejaké jablónky. Toto je asi pravdepodobne rubín. Rubín. Toto je ďalšia slivka, plánka. Som vrúbloval a pekne sa mi to uchytilo. Takže som tomu rád. No a toto je vyšňa s čerešňou. Aj tu som vrúbloval, aj tu sa mi to pekne chytilo. Vrúbloval som a používal som anglickú kopuláciu, teda šikmu s jazyčkom. Toto je vrúbel z roku 2014. Takže očakávam, že na tom budú nejaké čerešne. Tiež vlastne tak našikmo som to vrúbloval. Takže toľko, no. O mesiac by už malo byť jasné, že či na tom budú nejaké čerešne. Čaute.